Práve počúvate šiestú epizódu podcastu Grantup.sk, podcastu, ktorý sa venuje grantom a príbuzným témam. Už už to vyzeralo, že dnes sa v rámci podcastu porozprávame so zaujímavým hosťom, no už nepodarilo sa nám nájsť vhodný spoločný čas na nahrávanie, keďže v týchto dňoch sa musíme všetci prispôsobovať viacerým okolnostiam ako možno bežne. Takto tento raz na poslednú chvíľu nevyšlo, ale to nevadí, berte preto tieto One Man Show podcasty ako nejakú formu vzdelávacích epizód, kde sa na jednej strane dozviete zaujímavosti, ktoré využite, využijete pri svojej snahe na ceste za vytúženými cieľmi, respektíve s A na druhej strane sa ku týmto epizódám môžete kedykoľvek vrátiť v prípade, že si potrebujete oživiť alebo pripomenúť nejaké informácie. Dnes budeme hovoriť o tom, ako napísať vynikajúci projektový zámer, ktorý na stole hodnotiteľa vynikne medzi ostatnými. Granta.sk je prvý slovenský online magazín a podcast na tému grantov, ktorý podáva informácie o grantoch zrozumiteľne. Chceme, aby granty boli zrozumiteľné a teda aj dostupné pre každého. Existuje nekonečné množstvo možností. Každý si vie nájsť to svoje, či ste podnikateľ, výskumník, učiteľ, študent alebo neziskovka. Pomocou grantov viete doslova splniť svoje sny. Na tomto podcaste rozoberáme témy a inšpiratívne príbehy okolo grantov a sledujeme pre vás grantové príležitosti, takže ak ste sa rozhodli dozvedieť o grantoch viac, tak práve začíname. Hodnotiteľia projektov sú ľudia, ktorí sú experti vo svojich odboroch a k hodnoteniu sa dostanú napríklad tak, alebo väčšinou tak, že sa prihlásia na nejakú výzvu pre hodnotiteľov. Podobná výzva je napríklad aj teraz dostupná na našom webe granta.sk. Je to pre hodnotiteľov z oblasti cestovného ruchu, inovácií v sociálnom odvetvi a sieťovania, alebo to môžeme nazvať v oblasti networkingu, je to otvorená výzva, teda nemá deadline. Dá sa na to hlásiť priebežne, kým výzvu neuzavrú. <kým> ale v každom prípade, ak našu stránku budete sledovať, tak kedykoľvek v budúcnosti podobnú aktuálnu výzvu na hodnotenie určite nájdete. A teraz sa ale vrátim späť k pointe, späť k hodnotiteľom. Tu by som chcel povedať, že ide často o zanepráznených ľudí s bohatými skúsenosťami a mnohokrát na vysokých pozíciách tak ako väčšina produktívnych a zaneprázdnených ľudí nemajú práve toľko času na hodnotenie, ako si možno my predstavujeme. Čiže v prípade, ak píšeme nejaký projekt, podávame nejaký projekt a chceme, aby bol úspešný, tak je na mieste rozmýšľať podobne ako napríklad v marketingu, teda rozmýšľať ako cieľová skupina, kedy našim cieľovým publikom je práve hodnotiteľ. Musíme rozmýšľať ako nad takými vecami ako čo chce hodnotiteľ v návrhu vidieť, akým spôsobom si ho prechádza, čo si na návrhu všíma. Ak chcete, aby práve ten váš projekt vynikol medzi ostatnými predloženými, hodnotiteľovi musíme prácu paradoxne zjednodušiť. Ak budete postupovať podľa typov, na ktoré práve ideme, tak skôr či neskôr určite dosiahnete v tejto veci dobré výsledky. Vynikajúce výsledky, nie dobré. Čiže ideme na to. Prvý typ sú kľúčové slova. Podobne ako ja v začiatkoch, možno ste tiež rozmýšľali, na čo je pri fázach podania projektov tak nepodstatná vec, ako je zadávanie kľúčových slov. Väčšina ľudí to poviem to ľudovo odflákne, túto sekciu ako odflákne, ale musím vám povedať, že nepodceňujte kľúčové slova. Väčšinou ich od vás vyžadujú v časti, pokiaľ sa bavíme o elektronických formulároch alebo o offlineových wordovských formulároch, niekde v časti, kde máte vyplniť základné informácie o projekte. A dôležitý point z toho celého je, že podľa týchto kľúčových slov, ktoré zadáte, je návrh projektu priradený hodnotiteľovi. Takže na budúce to skúste mať na pamäti a nie je na škodu poznať takýto malý trik a podľa toho upraviť kľúčové slova projektu. Použite kľúčové slova odboru alebo vednej disciplíny podľa toho, z akého odboru chcete mať prideleného hodnotiteľa. Čomu by sa mal hodnotiteľ rozumieť, aby pozitívne ohnotil váš projekt? Skúste o tom pouvažovať najbližšie, keď uvidíte sekciu Keywords pri podávaní vášho projektu. Plán na jednej A4. Zrejme viete, ale pripomeniem, nepodceňujte dôkladné plánovanie. Doprajte tejto fáze naozaj dostatok času. Najskôr si naplánujte hlavnú štruktúru svojho projektu na jednej stránke, Kľúčové body, ktoré by takýto plán mal obsahovať sú určite cele projektu, vlastné aktivity, to sú tie, ktoré vykonávate vy, potom očakávané dotačné zdroje, najčastejšie financie, aktivity partnerov, to sú tie, ktoré vykonávajú partnery, nie vy, alebo za ktoré sú zodpovední, potom očakávané partnerstva a synergie, No a nakoniec, očakávané výsledky a merateľné ukazovatele, čo sú nejaké indikátory, pomocou ktorých meriame úspešnosť projektu, úspešnosť alebo dosiahnutie milníkov, výsledkov projektu a tak. Ja to zopakujem, dajte si na jednu až tvorku. Ciele, vaše aktivity, očakávané financie a zdroje, aktivity partnerov, očakávané partnerstvá a synergie, výsledky a merateľné ukazovatele. ako pomocníka sme pre vás pripravili šablónu na stiahnutie, je to na našom webe v článku s názvom Plánovanie projektu na jednej strane. A tento plánik je v angličtine, ktorý je, je to teda šablóna použiteľná aj pre medzinárodné projekty alebo pre medzinárodných partnerov. <kým> No a tento jed, jeden stranový abstrakt vám tiež môže poslúžiť aj ako nástroj na oslovenie a prvé kontaktovanie partnera, ktorého by ste chceli dostať do projektového konzorcia. Môžete ho poslať požadovanému partnerovi v prílohe e-mailu a skúsený partner, ale aj menej skúsený, musí mať z týchto kľúčových bodov jasno, čo je vlastne zmyslom projektu, teda aspoň na ten začiatok by mu to mohlo stačiť na to, aby vám v projekte účasť potvrdil alebo odmietol. Viac informácií o tom, ako vytvoriť dobré konzorcium, sa tiež dočítate na grantap.sk v článku 6 typov, ako sa dostať do úspešného projektového konzorcia. Dobre, keď sa bavíme o tom, o tej jednostránkovej A4 umiestnite si, ho, umiestnite si to niekde na viditeľné miesto či vo svojej kancelárii alebo kdekoľvek a pracujte s tým pri písaní návrhu projektu je veľmi ľahké skôznosť cesty preto sa často pozerajte na tento plán aby ste videli pôvodné ciele a podobne ako stratégia firiem a tak ďalej aj toto by malo byť pre vás niečo, nazvem to záväzné, dlhodobé a niečo, od čoho by ste nemali vo významnej miere odbočovať. Iba ak robiť drobné zmeny v prípade, že externé faktory a situácia sa nejak významne zmení. Takým dobrým dôvodom je napríklad aj COVID. Kvôli COVIDu sme v projektoch museli naozaj robiť masívne zmeny v biznisplánoch a workplánoch projektov, ale COVID je už naozaj vážna vec ktorá sa nevyskytuje často takže si kľudne spomente a povedzte ak tento plán budete chcieť pozmeniť či sa zmenila situácia až tak vážne ako napríklad v období keď prišiel COVID myslím si že vás to veľmi rýchlo prejde aj keď budúcnosť nevie nikto, na, nikto z nás predpovedať a potom vám ešte dám jeden zaujímavý taký podtip v rámci tohto typu a to je, ak chcete vedieť, akým spôsobom si sformulovať ciele, tak si môžete pozrieť ďalší článok na Granta bez názvom Ako formulovať smart projektové ciele. Dobre, toto by sme mali. Ideme na ďalšiu vec, na tretiu. Plánujte v dostatočnom predstihu. Je naozaj veľmi potrebné na napísanie kvalitného zámeru, aby ste si vyhradili dostatok času. Všetci to samozrejme poznáme, keď sa nám stane, že sme niečo nestihli, povieme si, že na budúce to chceme urobiť lepšie, ale nikdy sa nám to nepodarí alebo sa to nikdy nezlepší. Teda v prípade, ak nie sme ochotní učiť sa z potom môže nastať taká situácia, že sa zrazu zase ocitnete jeden týždeň pred termínom, pričom by ste na jeho dokončenie potrebovali ešte mesiac. Ale my sa predsa chceme poučiť z chceme sa poučiť z chýb, pretože iba tak sa vieme pohnúť dopredu a robiť veci lepšie. Ako napríklad robiť lepšie projektové zámery. Takže tento raz to urobte inak. Nechajte si v hlave zasvietiť červenú kontrolku a postupujte podľa vopred stanoveného plánu. Samozrejme, žiadna realita nikdy nezodpovedala plánu, o tom by sme všetci vedeli rozprávať, ale nejaký harmonogram si musíme stanoviť, a začať s dostatočným predstihom. Je to nevyhnutnosť, ak chceme projektový zámer iba nejako, ak... Je to nevyhnutnosť, ak nechceme projektový zámer iba nejako odbaviť, čo by nedávalo zmysel, keď už do tejto činnosti raz dávame svoju energiu a čas a možno, že aj peniaze. Preto zvážte aspoň tieto základné činnosti. Neexistuje jednotná štruktúra, ako vyzerajú projektové zámery, ale vo väčšine a vo všeobecnosti potrebujete spracovať následovné veci. Základný koncept, tam počítajte hruba s dvoma týždňami. Zloženie konzorcia, to je komplikovanejšia záležitosť, tam počítajte aspoň s jedným mesiacom, teda 4 týždne. Ciele a prípadne excelentnosť, 2 týždne. Administratívne údaje alebo také všeobecné údaje, 1 týždeň. Popis aktivít, 2 týždne, dopady a výsledky 2 týždne, rozpočet tak 1 až 2 týždne a review a podanie tak asi 1 týždeň. Toto je skôr vzor spracovania pri horizontoch, čo sú pomerne náročné projekty na prípravu, ak ste vy žiadateľom. Na niektorých veciach viete robiť súbežne, na niektorých veciach viete robiť viacerí. A mali by ste na tom robiť viacerý, o tom budem hovoriť o chvíľu, ale v zásade si na takýto zámer, ktorého ste vyžiadateľom a máte v projekte viacerých partnerov, dajte alebo vyčlente určite aspoň 3-4 mesiace. Vy rozprávajte príbeh, to je štvrtá vec. Rovnako ako v dobrých knihách, blogoch alebo príspevkoch na sociálnych sieťach, aj tu platí zásada, že príbeh predáva. Toto je jednoducho marketing a faktom je, že príbeh je pre ľudí pútavý a ľudia si ho radi prečítajú, pretože v nich vyvoláva uh, isté pocity. Je mi jasné, že v technikáliach preplnenom zámere o inovatívnych technológiách uskladňovania vodíka nenapíšete príbeh ako je ten o Forestovi Gampovi, ale vždy viete svoj projekt napísať v podobe nejakých nadvezujúcich faktov a súvislostí, ktoré navádzajú na ďalšie a ďalšie čítanie. A to je práve to, o čom hovorím. Skúste použiť nejaký jeden case, nejaký rovnaký príklad, ktorý budete prispôsobovať počas jednotlivých sekcií v rámci celého projektového návrhu. Hodnotiteľovi tak bude váš príbeh viac vyhovovať, bude pre neho ľahšie pochopiteľný a jednoduchšie si ho zapamätá. No a neskôr si na neho určite aj ľahšie a zrejme aj v dobrom spomene a toto je presne náš cieľ. Chceme to hodnotiteľovi uľahčiť. Zvýraznite niečo na každej strane. viete si určite predstaviť, koľko textu musí hodnotiteľ či recenzen prečítať. No a práve preto hodnotiteľ nečíta, hodnotiteľ iba mapuje a skenuje text. Rovnako ako to robíte vy alebo ja, keď čítam blog alebo články na internete alebo čítate jednotlivé posty na Facebooku, dokonca aj keď máte čas, tak sa vám nechce čítať všetko, čo tam vidíte iba hľadáte to najzaujímavejšie alebo niečo výrazné, možno vás zaujíme niečo rušivé. Pozornosť hodnotiteľa preto treba pomocou takýchto, nazvem to, highlightov upriamiť na dôležité veci, veci, ktoré chcete zvýrazniť, kvalitné veci, urobíte najlepšie, ak zvýrazníte niečo na každej stránke projektového návrhu, teda jedno zvýraznenie na každej A4. Požívajte čokoľvek, čo sa líši od šedého a bežného textu, teda rámčeky, textové polia, obrázky, grafiky alebo grafy. Hrajte sa s písmom, ak to je povolené v rámci šablóny. A, a na margo týchto dvoch posledných typov príbeha zvýraznenie chcem povedať, že som videl množstvo projektov, ktoré boli profesionálne, a, profesionálne skvelé stáli za nimi kapacity, mali v podstate nepriestrelné argumenty a predsa neboli schválené. Boli napísane, problém bol v tom, že boli napísané zbytočne zložito a tak povediac bez šťavy. Môžete byť aj ten najlepší vedec, ktorý vie všetko o danej problematike, ale keď to nevie dostatočne dobre vysvetliť a predať, tak je to častý kameň úrazu. Ak je toto práve váš prípad, Nájdite si do týmu niekoho, kto vám tieto informácie pomôže interpretovať a odprezentovať hodnotiteľovi v samotnom projektovom návrhu. S týmto, o čom teraz hovorím, dosť súvisia aj následovný typ a to je, buďte profesionál, ale nekomplikujte to. Hoci o tom niektoré EGA samozrejme nechcú ani len počuť, tak môžeme s istotou povedať, že ani hodnotiteľ projektu nie je odborníkom na všetko. Preto sa môže stať, že mu niektoré časti vášho návrhu nebudú úplne jasné. Čo samozrejme nebude hodnotiť práve pozitívne. Vašou úlohou je teda popísať celý projekt takým spôsobom, aby ste obsiahli dostatočné informácie na to, ako chcete projekt zrealizovať a prečo tak chcete urobiť. Píšte tak, aby to pochopil aj like. Skúste nechať svojho, napríklad nezainteresovaného kolegu prečítať váš návrh a požiadať ho spätnú väzbu. O chvíľu tiež popíšem, prečo je recenzent alebo reviewer to bol dobrý akcent, v týme dôležitý. Zároveň však zostante dôveryhodný a poskytnite predložené fakty s odvolaním sa na najväčších odborníkov v odbore alebo príslušné nejaké štúdie. Takisto citujte texty z výzvy na predloženie návrhov a nejakým spôsobom na nich nadviažte, odpovedajte na nich prípadne. Presne uvete, ako môžete k veci prispieť. Na toto tiež nezabúdajte, zmyslom výzvy je reagovať na ňu, na jej potreby. Preto tá výzva bola vyhlásená. Zostaňte nohami na zemi. E, touto metaforou v názve 7. typu na skvelý projektový zámer vám chcem naznačiť, že to, čo v projekte sľúbite, musíte aj dodržať. Počas prípravy teda dobre zvážte všetky ukazovatele výkonnosti, všetky prínosy projektu a výstupy a nič viac, nič menej môžem vám zdeliť osobnú skúsenosť s projektov pod Európskou komisiou alebo rovno pod EIT, tak tam sú veľmi radi, ak presiahnete ukazovatele, ale neodpustia vám, ak ich nenaplníte. Bude vás to stať sankcie v podobe krátenia rozpočtu a vrátenia časti peňazí. A mimochodom, dokonca, aj keď presiahneme plány v dobrom zmysle ako plánovanú hodnotu nejakého ukazovateľa, tak aj to sa považuje za odchylku od plánu a v reporte treba pripojiť odôvodnenie. Sice je to príjemnejšia forma odôvodnenia, ale preca, hej. Môžu sa na vás pozerať v zmysle ako to, že ste presiahli plán, tak neplánovali ste dostatočne dôkladne na to, aby ste to vôbec vedeli. Hej, že... Čiže toto je taká dvojsečná zbraň aj v prípade, že sa vám podaria lepšie výsledky, ako ste na začiatku plánovali. Preto som pred chvíľou spomenul nič viac, nič menej. To je asi také najlepšie vyváženie. Zapojite všetkých partnerov. Keď podávate projekt, kde vy vystupujete ako žiadateľ a máte v projekte aj role partnerov, tak sa nepokúšajte popisovať pracovné balíčky, v angličtine sa tomu hovorí Work Packages alebo VP Work Package. Nepokúšajte sa ich spracovávať za svojich partnerov, požiadajte svojich partnerov, aby poskytli riadny popis a požadovaný rozpočet za aktivity, za ktoré majú v rámci projektu zodpovedať. Inak to nebude dobré. V chápaní implementácie sa budú vyskytovať nezrovnalosti a rozdiely, ak to majú a budú robiť oni, tak len oni vedia, ako presne to budú robiť. Vy im môžete načrtnúť vodítka, nejaké inštrukcie, ako si to predstavujete, keďže ste líder, žiadateľ projektu a pravdepodobne aj celý projekt je z vašej hlavy alebo z dielne vašej organizácie, ale určite aktivne zapojíte všetkých partnerov a projekt bude prebiehať alebo bude bežať ako švajčiarske hodinky. Koniec koncov, táto situácia vám pomôže preveriť si vašich partnerov, ak nebudú schopní dodať kvalitný materiál pre work packages, je ťažké predstaviť si, že budú počas realizácie projektu spolahliví. Robte interné reviews a veľmi dôležitá súčasť prípravy, ktorá môže ovplyvniť úspešnosť návrhu, tak to sú práve interné recenzie. Zámerne som tu na tomto mieste aj zaradil aj tieto review recenzie ako súčasť plánovaných aktivít pri príprave projektového zámeru. Je to nástroj pomocou ktorého zámer môžete doslova vycibriť takmer do dokonalosti na základe opakovaného vylepšovania. Najprv si ale nájdete interného recenzenta, experta, ktorý má skúsenosti s predkladaním projektov, ktorý vás bude mentorovať a upozorňovať na nedostatky títo ľudia môžu veľmi pomôcť. Takže s nimi pravidelne konzultujte, vždy keď dokončíte nejakú jednu časť projektového návrhu, aby ste mali čas na zapracovanie úprav. A tieto pripomienky zapracovávajte a takto svoj návrh zlepšujte a zlepšujte. A naozaj vám hovorím, má to význam. A ak z nejakých dôvodov nemáte k dispozícii takéhoto človeka, tak sa minimálne dohodnite s kolegami alebo priateľmi, ktorí pracujú v príbuzných oblastiach a aj ich postrehy môžu veľmi pomôcť. Dajte dokopy interný tím. Keď sa bavíme o príprave seriózneho projektu, tak určite by túto vec nemal robiť iba jeden človek. Ak ide o malý projekt bez partnerov s jednoduchým podacím procesom a tento jeden človek sa zároveň vyzná do oblasti, v ktorej sa projekt podáva, tak v tom prípade prosím. Ale keď hovoríme o rozsiahlejších projektoch, tak na základe svojich skúseností vám môžem povedať, že proces prípravy predloženia návrhu projektu Horizon 2020 je minimálne taký vyčerpávajúci ako samotná implementácia alebo tá už realizácia projektu, aj keď je pravda, že to neplatí vo všetkých prípadoch, ale v mnohých určite. Preto budete potrebovať tým akčných ľudí, na ktorých sa môžete spoľahnúť. Ak chceme byť dôkladní, tak zvážte minimálne 5 ľudí, pokiaľ to zdroje umožňujú samozrejme. Okrem koordinátora budete potrebovať projektového manažéra, odborníka v odbore potom recenzenta a človeka pre administratívu. Títo ľudia si musia byť vedomi technologických a ekonomických súvislostí projektu, aj keď každý sa do jednotlivých aspektov zámeru bude rozumieť na rôznych úrovniach, tak títo ľudia musia perfektne spolu komunikovať a samozrejme nevzabudnite každému z nich zdôrazniť, čo je základný cieľ projektu, o čo sa tu vlastne snažíte, čo spôsobí že im cieľ bude jasnejší a, a všetci budete smerovať tým správnym smerom. To bol posledný tip, toľko k tipom na napísanie vynikajúceho projektového zámeru. Ak tieto tipy pri príprave zohľadnite, zvýšite si šance. Samotný projekt, to jadro alebo ten obsah projektu tiež musí mať zmysel, inak sú vám tipy v podstate asi aj na nič. A ak je to pre vás pohodlnejšie, tak tieto typy si viete pozrieť aj v textovej podobe v našom článku na grantup.sk. Ja do popisu epizódy pridám aj odkaz na tento článok, aj na ďalšie články, ktoré som nespomenul. Všimol som si, že niektoré podcastové platformy už neprenesú jednotlivé klikateľné prepojenia do svojich popisov, takže ak si náhodou na text v popise neviete kliknúť, tak poďte na web grantup.sk a tam máte sekciu podcasty, cez ktorú sa dostanete do kategórie podcasty a tam to budete mať klikateľné určite. Ja ďakujem, že ste si dnešnú epizódu vypočuli a určite sa počujeme na budúce, medzi tým nás sledujte, aby vám neuniklo niečo dôležité. Práve ste počúvali podcast grantup SK. Ak sa nám podajilo priniesť vám pridanú hodnotu, potom sa dali našu víziu naplňať. Ak ste však nenašli, čo ste hľadali, napíšte nám na Facebooku správu, nájdete nás tam ako granta.sk. Ďakujeme za vypočutie tejto epizódy, ale tiež ďakujeme, ak nám necháte recenziu priamo tu na podcastovej platforme a taktiež na Facebooku. Pomáha nám to vyrásť a prinášať vám kvalitnejší Grantup.